Milujeme sa, ale v tom našom vzťahu to tak nevyzerá. Prečo sa nám toto deje? Toto je veľmi častá otázka a práve preto sa v dnešnom videu pozrieme bližšie na lásku a prečo naše očakávania, ktoré sú často veľmi vysoké, môžu negatívne ovplyvňovať naše vzťahy. Moje meno je Dana Žňavová a ja ťa vítam na tomto kanáli, ktorý je určený pre ženy, ktoré si chcú zlepšiť vzťahy, ale predovšetkým vzťah samej k sebe. Cílom tohto videa nie je v žiadnom prípade spochybňovať, že láska je úžasná, že láska je pre nás ľudí veľmi dôležitá a že náš život je tým lepší, čím viac lásky máme okolo seba. Ale na druhej strane je potrebné, aby sme sa prestali na lásku pozerať tými očami, že tá láska je úplne všemocná, že tá láska je zázračný liek na všetky problémy, ktoré máme. Pretože týmto spôsobom, touto idealizáciou a glorifikáciou lásky ideme vlastne proti sebe a proti tomu, aby tie naše vzťahy boli čo najlepšie. Práve preto v tomto videu sa chcem venovať tejto téme a pozrieť sa na tri také veľmi časté tvrdenia a zároveň ukázať, že prečo tieto tvrdenia nemajú nič spoločné s realitou. Úplne na začiatok však chcem ešte podotknúť jednu veľmi dôležitú vec. Keď hovoríme o lásku, tak väčšine z nás sa pod týmto pojmom objaví predstava tých úžasných pocitov. To, že cítime k niekomu niečo tak silné, niečo tak fantastické. A práve preto je potrebné vedieť aj pomenovať, čo tá láska naozaj je. Že samozrejme, že tá láska je aj tá silná emocia, ale zároveň, že láska je v prvom rade naša aktivita. Je to to, čo sme ochotní robiť pre druhého človeka úplne nezištne, pretože ho milujeme, pretože chceme, aby ten človek sa cítil dobre, aby sa cítil milovaný, aby sa cítil spokojný, naplnený a šťastný. A Práve preto veľmi často si lásku aj zamieňame so stavom, ktorý pociťujeme na začiatku v tej fáze zamilovanosti. Práve preto je potrebné vedieť odlišovať, že čo je zamilovanosť a čo je láska. Čo sa deje v tej fáze zamilovanosti a čo sa deje v tej fáze, keď už môžeme skutočne povedať, že ide o lásku a nielen o zamilovanie. Na túto tému som urobila aj video, ktoré si môžeš pozrieť. Je to toto video, v ktorom si viac priblížime rozdiely medzi láskou a zamilovanosťou. Teraz sa už môžeme venovať tým dôležitým tvrdeniam o láske, ktorým veľmi často veríme. Úplne prvé tvrdenie je, že všetko, čo potrebuje, je láska. A takýmto ponímaním lásky sa nám potom veľmi často stáva, že Ideme do vzťahu s človekom len na základe tých našich emócií, na základe toho silného emocionálneho puta, ktoré cítime voči tomuto druhému človeku a myslíme si, že toto úplne stačí, pretože tá láska je to jediné, čo potrebujeme, aby sme v tom vzťahu úspešne fungovali. Neuvedomujeme si však jednu dôležitú vec a to je to, že... My sa môžeme zamilovať a my môžeme dokonca milovať človeka, ktorý sa k nám vôbec nehodí, ktorý má úplne iný pohľad na svet, ktorý má úplne iné hodnoty. To znamená, že on považuje za akceptovateľné niečo, čo ty už nepovažuješ za akceptovateľné. On má úplne inú víziu života, ako máš ty. Môžeš sa dokonca zamilovať a milovať človeka, ktorý sa k tebe nespráva dobre, ktorý ťa odmieta, ktorý je možno agresívny k tebe takisto sa ti môže stať, že sa zamiluješ a miluješ človeka, ktorý je v totálnom chaose, pretože ten jeho život je v takom neporiadku, že sám nevie, čo s tým má robiť, ale on toto všetko prinesie aj do toho tvojho života. Takže v tomto prípade vidíš, že my môžeme skutočne milovať hoci koho a to, že niekoho milujeme, že cítime k nemu to silné puto tak to vôbec neznamená, že tento človek je pre nás ten vhodný, ten, s ktorým dokážeme vytvoriť kvalitný vzťah. Práve preto je potrebné, okrem toho, že niečo úžasné voči tomu druhému cítime, mať otvorené oči a sledovať aj iné veci. Pretože ak si myslíme, že tá láska je tá jediná, tá najdôležitejšia, tak v tom prípade sa nám stane presne to, že ignorujeme možno správanie alebo charakterové vlastnosti toho človeka, ktoré nie sú v súľade s tým, čo potrebujeme my, alebo s tými morálnymi hodnotami, ktoré my máme. Takisto sa nám môže stať, že zatvárame oči pred týmto. A úplne najhoršie je, keď začneme určité charakterové črty toho druhého človeka ospravedlňovať. Pretože ako náhle začneš hľadať ospravedlnenia, že prečo tento človek sa správa takto, prečo urobil to, toho sa ti to nepáčilo, ale ty hľadáš, že prečo to nie je také zlé, ako to cítiš, tak toto je ten najsilnejší signál, že toto nie je v poriadku a že toto je vec, ktorá tebe veľmi vadí a na ktorú by si mal upriamiť svoju pozornosť. Práve preto úplne na začiatok je potrebné vždy vedieť, že Napriek tomu, že tá láska je veľmi dôležitá, je zásadná, ale nikdy nenahradí kompatibilitu. Nikdy nenahradí tie ďalšie hodnoty, ktoré sú potrebné, aby ste ako partneri mali v súlade, aby ten vzťah medzi vami fungoval dobre. Veľmi časté tvrdenie je aj to, že láska zvládne všetko. Že láska úplne všetko pokorí, pretože ako náhle máme medzi sebou tú silnú lásku. Ako náhle sa veľmi milujeme, tak my zvládneme úplne všetko. Všetko, čo nám život prinesie. A v tomto prípade by som povedala, že nie je to žiaľ úplne pravda. Pretože ak by to bola pravda, tak by v tých našich vzťahoch, napriek tomu, že sa s partnerom milujeme, nebolo tak veľa rôznych problémov. A v tomto prípade nemyslím také tie bežné problémy, ktoré sú v každom vzťahu, aj v tom najlepšom a najzdravšom vzťahu. Ale myslím tým na vzťahy, kde dvaja ľudia sú v neustálom konflikte, kde dvaja ľudia lietajú od nuly na sto, sú ako na horskej dráhe s tými emóciami a to práve preto, že nedokážu sa zosúľadiť v podstatnej časti názorov a vecí, ktoré sú vo vzťahu dôležité. A práve v takomto prípade títo ľudia žijú tým spôsobom, že sú tam vo vzťahu neustále hádky, neustále konflikty, neustále zmierovania, neustále odprosovanie, neustála snaha, že tentokrát to začneme znova a bude to lepšie, neustále rozchádzanie a neustále schádzanie, aby nakoniec zistili, že opäť to nefunguje a opäť je tam ten konflikt a opäť je tam tá hádka a takto dynamika vzťahu beží dokola. V takomto prípade je potrebné si Uvedomiť, že pokiaľ to v tom vzťahu takto funguje. Napriek tomu, že títo dvaja ľudia si tvrdia, že áno, my sa milujeme a tentokrát to zdoláme, tentokrát to všetko vyriešime, tak nebude to fungovať dovtedy, kým tí ľudia nebudú vedieť zvládať efektívnu komunikáciu, kým tí ľudia nebudú chcieť riešiť samotné problémy, ktoré vznikli vo vzťahu, pretože... Pokiaľ ide o vzťahy, ktoré sú nezdravé alebo dokonca toxické, tak sa stáva to, že konflikty zostávajú nevyriešené napriek tomu, že je tam tá hádka, napriek tomu, že tam potom dochádza k tomu zmiereniu a k tomu, že tí ľudia chcú možno aj začať od znova a začať lepšie tieto veci ovládať, ale nedokážu to robiť. A nedokážu to z toho dôvodu, že oni sú stále rovnakí. Oni prakticky nič nezmenili na tom svojom správaní, nič nové sa nenaučili, nepristupujú k tým veciam, k tým problémom iným spôsobom, ako to robili doteraz. A pokiaľ robíme jednu vec stále dokola a táto vec je stále rovnaká, tak jednoznačne nemôžeme dostávať úplne iný výsledok, ale dostávame výsledok, ktorý je identický. Práve preto, je potrebné vedieť, že napriek tomu, že tá láska medzi tými dvoma ľuďmi tam môže byť úplne úžasná, že tam môže byť veľmi silné to fyzické spojenie, to citové spojenie, že tie ľudia chcú byť spolu, ale napriek tomu nevedia spolu normálne žiť, normálne fungovať. Takže jednoznačne to tvrdenie, že tá láska vyrieši problémy, nie je pravé a nie je správne. Pretože láska ako taká nevyrieši všetky problémy, pretože tie problémy musia chcieť riešiť tí dvaja ľudia a na to musia mať tie ďalšie schopnosti a zručnosti, aby vedeli, ako treba tieto veci riešiť a aby boli samozrejme ochotní tieto veci riešiť. V súvislosti s láskou sa hovorí aj to, že pre lásku sa treba obetovať a pre lásku treba trpieť. V tomto prípade je to však potrebné dať na správnu mieru, pretože je úplne normálne, že keď sme vo vzťahu s iným človekom, ktorého milujeme, tak sa snažíme robiť čo najviac pre tohto človeka, aby sme mu ukázali, že nám na ňom záleží, že naplňame jeho potreby, že chceme, aby ten človek sa cítil s nami šťastný, aby sa cítil naplnený, aby cítil, že stojíme pri ňom. Toto je to krásne na láske. Toto je presne to, o čom tá láska je. Že dávame úplne nabok to svoje ego a nezišne sa snažíme robiť niečo pre toho druhého človeka. Takto majú vzťahy fungovať. A samozrejme, niekedy prichádzajú na rad aj kompromisy. Pretože tie kompromisy musíme robiť, pretože niekedy potlačajme a potrebujeme potlačiť seba na bok práve preto, že vidíme, že Chceme viacej vyzdvihnúť potrebu toho partnera a zamerať sa na ňo. Na tomto nie je nič zlé, ale ako náhle začneme sabotovať sami seba a začneme úplne strácať seba v tom vzťahu, to znamená, že potlačíme seba, že obetujeme všetky svoje potreby, že už to ide na tú hranicu, že strácame seba dôveru, seba úctu, dôstojnosť vlastnú, tak v takomto prípade... Už si treba uvedomiť, že toto už nie je o láske, pretože žiadna láska nemôže chcieť, aby si v nej strátila samú seba, aby si strátila svoju vlastnú identitu, aby si obetovala to, čo je pre teba zásadné, čo tvorí prakticky teba takým človekom, akým si. Pretože ako náhle začneš strácať svoju sebahodnotu. Začneš akceptovať veci, ktoré by si nemala akceptovať vo vzťahu len preto, aby si si udržala tento vzťah, aby si si udržala tohto partnera. Toto už vôbec nie je o láske. Takže ako vidíš, ani v tomto prípade neplatí to, že pre lásku treba trpieť a pre lásku sa treba obetovať. Pretože ako náhle začneme trpieť len preto, aby sme si udržali toho partnera, aby sme si udržali ten daný vzťah, to znamená, že v tomto prípade to nie je o láske ako takej. Takže v tomto videu si sa dozvedela niekoľko pohľadov na lásku a vyvrátila som niektoré tvrdenia o láske, s ktorými sa veľmi často stretávam. Samozrejme, že možno niektorí ľudia budú mať opačné názory a budú spochybňovať všetky tieto moje tvrdenia, ale jednoznačne som toho názoru, že nespochybňujem, že láska je veľmi dôležitá, že láska je... Ten najúžasnejší cit, ktorý môžeme cítiť, pretože nás robí lepšími ľuďmi a čím viac jej máme vo svojom živote a čím viac ľudí okolo nás nám ju dáva, tak tým nám je lepšie, tým sa cítime lepšie na tomto svete. Takže v tomto prípade jednoznačne som za to, že tá láska je veľmi dôležitá a nikdy som nepovedala nič proti tomu, ale jednoznačne láska nie je všetko. A na toto treba myslieť vždy, keď... Budeme vstupovať do nového vzťahu, ale aj keď budeme v danom vzťahu. Ďakujem vám všetkým za pozretie tohto videa a teším sa na stretnutie už o týždeň pri ďalšom videu.